Čaute, čaute. Vítam vás pri mojom prvom videu. V skratke poviem, čo je to body shaping. Je to skupinové cvičenie s vlastnou váhou tela. Cieľom tohto kondične silového tréningu je vytvarovať si krásnu postavu a mať fyzickú kondíciu. Takže dúfam, že ste pripravení, ja sa veľmi teším a poďme na to. Takže dnes si ukážeme jeden veľmi účinný cvik s názvom úkroky do strán. Vždy v každom videu a pred každým cvikom vysvetlím, ako sa jednotlivé cviky cvičia, pretože detaily sú veľmi podstatné a zaručia vám zdravý rast svalov. Dobre, poďme si to ukázať. Prvá časť tohto cviku pozostáva z drepu, čiže majte nohy vždy na šírku ramien približne. Keď sa na seba pozriete z boku, tak sa strašne nerobí chyby tohto typu, že sa budete predkláňať alebo zakláňať. Stále majte hlavu v jednej línii s telom, čiže drep bude vyzerať takto. Dobre. Tak, a druhá časť tohto cviku pozostáva z úkrokov. Čiže spravíte drep a hneď na to úkrok a úkrok a hore. Vždy, keď pôjdete dole, snažte sa vydýchnuť, vtedy je telo v najväčšom napätí a bude vám to perfektne zaberať. Takže poďme si to ukázať 10 opakovaní. Dúfam, že ste pripravení. A mákam, poďme. Raz. 2. 3. 4. 5, stále sa snažte dopadnúť na to isté miesto. 6, 7, 8 a ešte vydržím. 9 a 10. Super. Verím, že vám to išlo skvelé. Tento cvik cvičte stále 10 opakovaní po 4 série. Vtedy budete mať poriadne vymakané stehná a tiež zadok. V ďalšom videu si ukážeme jeden veľmi účinný cvik zameraný na brucho. A keďže body shaping je skupinové cvičenie a v kolektíve sa cvičí oveľa lepšie, tak vás pozývam do Michaloviec na Ekonomickú univerzitu každý pondelok, stredu a piatok o 6:00 na celú hodinu body shapingu. Teším sa na vás. Workout!